chcem, aby bola nejaká dynamická hudba, nič smutné, melancholické. Vlastne, aby ma tá hudba vystihovala, aký som, taký živý a dynamický, veselý. Pretože zomrel ich veľký chán Ovlotaj, pretože zomrel ich veľký z tých Kumánov, takže odmietal Kumánov vydať. No a to bola zamienka na to, aby si ich nechal, ale aby Tatári vtrhli na naše územie. Najväčšia bitka? 1940. Chcel by som sa opýtať, lebo v piatok idem na majstrovstvá sveta do Japonska a chcel by som sa opýtať, či bol problém s tým, že vynechám teraz školu. Do Japonska tak ďaleko? No. A ako dlho? Na ako dlho? Na 10 dní. Na 10 dní, čiže zo školy potrebujete uvoľniť týždeň. No, tak porozprávam sa aj s pánom riaditeľom. No, ale myslím si, že keďže to je reprezentácia Slovenska však, takže asi s tým problém nebude. Keď nás budete vzorne reprezentovať. No, sledge hokej práve preto, lebo keď som bol malý, vlastne ešte pred úrazom, tak som hrával hokej a bolo to pre mňa všetko. Keď som sa dozvedel, že aj po úraze môžem hrať ďalej hokej a môžem v tom dosahovať výsledky, o akých som vždy sníval, tak som sa určite 100% rozhodol práve pre sledge hokej. A taký druhý dôvod je to, že poprvé je to tímová hra, že v tom nie som sám a hlavne preto, že je to dynamické. Vlastne robil som aj lukostrelbu, aj atletiku a lukostrelba bolo o tom, že vystrelil som šíp a potom som čakal 5 minút na ďalší a tu no vlastne stále lietam po tom ľade a preto ma to tak naplňa vlastne, že je to také dynamické. Do Japonska tak celkovo sa teším, lebo je to úplne iná krajina ako tu na Európa, alebo tak celkovo kultúra. Zapichnem tam vlaječku, prvý z dediny v Japonsku. A potom ako od turnaja, no očakávania nejaké extra nemáme, keďže tam budeme prvýkrát a budeme tam asi najväčší outsideri. Ale určite nechceme skončiť poslední a urobíme všetko preto, aby sme postúpili do bojov o medaile. Ako mama sa stále bojím, keď niekam vycestuje, pretože šťastie nechodí po horách, ale po ľuďoch, ale dúfam, že všetko dopadne tak, ako má byť a budeme sláviť o pár týždňov. Martina v hokeji podporujeme, je to super, že robí nejaký šport a sme veľmi radi, že sa dostal do takejto partie chalanov, ktorá vlastne behom niekoľkých rokov, alebo 2 rokov sa dostala až na majstrovstvá sveta, na ktoré momentálne cestuje a sme na ňo veľmi pyšní. Dobre, Vestu, kto nemá ešte? Ja. Toto sú to mal kto? Nemáme tam.
Ale ja teraz beriem 25. To nemá vestu. Ja nemám vestu. Či? Milan, voľný dres osmička. Dobre, zatiaľ si dávajte na kopu, nech všetci máte pri sebe všetko, čo máte. Čiže rukavice. Tak je trochu smutné to, že vlastne Slovensko ako hokejová krajina sa vôbec nejak nevenuje alebo ani nevie o tom sledge hokeji a v iných hokejových, ale aj nehokejových krajinách majú aj poviac tímov, majú lígy, ako v Čechách majú najlepšiu lígu v Európe. Tak postihnutie, no výhody to nejaké má vlastne ako väčšina telesne postihnutých ľudí ti povie, že po úraze zažili, majú ako 100-krát lepší život ako pred úrazom, lebo vtedy to bolo fakt len proste práca a povinnosti a tak, a teraz vlastne už život trochu užívame a trochu viac si ho ceníme, snažíme sa skúšať všetko, čo sa dá. No a nevýhody sú asi jasné vlastne, tak obmedzuje to dosť. Musí zastúpiť za druhého, ale ten druhý potom zaberá to jeho miesto, hej? Že nechce vidieť, že sa zrečíme všetci na to. Jasné? Jasné. Dobre. Paťo, teba dávam ešte s Maťom trénovať, dobre? Tak vlastne začali sa stretávať v Dolnom Kubíne. Všetko začal organizovať Peter Štít, ktorý je vlastne teraz kapitánom reprezentácie. Trochu mu vadilo, že hrá sám, tak snažil sa to nejak rozbehnúť, čo sa mu našťastie podarilo. Celý tento vývoj tohto nášho týmu je takýto, že vidíme nejakú jednu metu pred sebou a od tej vidíme k ďalšej mete, ale keď sme si na začiatku predstavili tú 10. metu, tak snáď ani do toho nejdeme, lebo to sa nedá. Tak vlastne na našom prvom turnaji, ktorý sme išli odohrať medzinárodnom, tak sme dostali hneď nového trénera, ktorý tento sledge hokej videl poprvý raz v živote. A ako čakali sme od neho dosť veľa. Ja budem vás rešpektovať a vy budete mňa rešpektovať. Samozrejme, na začiatku pre mňa je to tiež niečo nové, pre vás niektorých tiež niečo nové. Prišli sme tu v prvom rade chalani sa pozrieť na sledge hokej a nadýchať niečo nové, aby sme mohli postupne na sebe pracovať, aby sme boli lepší a lepší. Ja som k tomu pristupoval, aj sám chalanom povedal podmienky, za ktorých budem trénovať, že ja to nebudem brať ako centrum voľného času alebo nejaká zábava, ale budem tomu chcieť pristupovať ako bežným hokejistom bez nejakých, aby mali nejaké výhody, že sú telesne postihnutí alebo že sa budeme stretávať, že večer by pili alebo niečo také. Tak určite máme veľkú nádej vyhrať tento turnaj. Ale nie, hlavne tie skúsenosti a sme nováčik, ideme sa zabaviť a uvidíme ako ďalej. Našich chalanov, ktorí úplne začínali, ktorí nevedeli korčule, ktorí nevedeli sedieť na sankách, tak jak sa vraví, učil som sa hneď plávať v mori, ale bol to veľký poznatok a som veľmi rád, že sme to absolvovali
a vedel som hneď porovnať, kde je tá špička sledge-hokeja na svete a kde sme my. Hlavne klub v pohode. Máme prvý zápas, prvýkrát si nálade. V prvom rade každý... Dáme ty gantele? Je na sebe. Takom modrú. Ide sám na bránu! Bože! No útočník, pretože som krátky, kraťas vlastne, ako sa voláme takto medzi sebou. To je vlastne tým, že nemám nohy, tak môžem mať kratšie sane, keďže mi tie nohy nezavadzajú a som aj ľahší, aj obratnejší ako ostatní hráči, tak vlastne preto som šiel do útoku. Verím, že týmto turnajom pre niekoho bola motivácia, že ste videli, ako ten sledge-hokej sa hrá, že koľko treba makačky, aby sme niekde prišli. Ja ľutujem, že sme sem išli. Mne sa to zdá tak trochu stratený čas, lebo ja s Daveom a s Mirom si môžeme zahrať v Zlíne v pohode. Jediné, komu to mohlo tak nejak viac prospieť, je asi Maťo. Ale chlapi, ak k tomu budete pristupovať tak, jak doteraz, nehovorím o Paťovi teraz, lebo Paťo sa podľa mňa zlepšuje. Aj keď ešte stále je najslabší, ale zlepšuje sa. A ostatní... Ja neviem, koľko razy ste boli v posilovni v lete a... Ja aj nemám to usporiadané, tie myšlienky, ale... Bola, keď ja som začínal a bolo rozkorčuľovanie a vedel som, že sa do zápasu dostanem na 2 minúty alebo vôbec nie, tak ja som sa na tom rozkorčuľovaní zničil tak, že som mal svalovúcu. To isté cez prestávku. Je tam ľad. To proste ja musím dať do toho všetko, keď nebudem hrať, hej. Proste makať. Vy aj keby ste mali, ak to budete robiť takto, jak to teraz robíte, a keby ste mali ľad, kedy chcete, tak v živote nedosiahnete ani moju úroveň. Ja som priemer Českej ligy. Ja som nič. Ja mám pomaly 40 rokov a môžem si urobiť letnú prípravu, makať dvíhačinky. Prídete a ste na takej úrovni, ak ste boli v marci. Ja som fakt sklamaný, nenapíše si na SMS-ku, že mu chýbam a ja si poviem, že to bolo úplne zbytočné, mal som byť s rodinou. Fakt to teraz tak cítim, fakt. A mám pocit stratenej roboty, lebo to není sranda zorganizovať to a ďalšie sústredenie tiež. A ja rozmýšľam nad tým, že či to vôbec má zmysel fakt to robiť. Fakt, to tak teraz cítim. V týme je to samý čierny humor. Vlastne my sa nazývame ako kriple pod CM a hej ty bez nohy a takto, takže tam to je a tu na tak doma sa s tým až tak moc nestretávam. Tak ako spoluhráčmi vychádzame veľmi dobre, hlavne preto, lebo vlastne každý z nás prežil to isté skoro. Tým pádom si pomáhame ako aj na ľade, tak aj mimo ľadu aj v osobnom živote, takže ako to je určite ako priateľstvo na dlhú dobu. Keď trénujem a chcem niečo dosiahnuť, tak je to drína a
určite počas tréningov boli prekvapení, že niekto na nich kričí viacej. My možno neboli zvyknutí z iných mustiev, alebo skrátka, že som bol na nich dosť prísny. Dneska budem slušný, nebudem extrovert, budem introvert a melancholik. Hej, dneska sa nekričí, dneska budem úplne... Ale tu sme si vždy vyštrngali, ak tam došlo nejakému konfliktu, že som moc kričal, tak som im vysvetlil, že od nich vyžadujem skrátka maximálne sústredenie na tréningu, aj aby sa k všetkému zodpovedne pristupovali, lebo len zodpovedným prístupom v športe, ale aj v celkovej živote môžu dosiahnuť niečo tí chalani. Výsledok z tohto turnaja bude mať určite veľký dopad na pokračovanie slečokeja na Slovensku. Už len kvôli tomu, že by sa to mohlo trochu zviditeľniť, ak by bol nejaký dobrý výsledok, mohli by prísť noví hráči, noví sponzori. Ideme meditovať k tomu Budhovi, ktorý tam je. Socha Budhu, Mosadzná, ktorá má proste vyšuchané nejaké miesta, ktoré ľudia chcú, aby sa im uzdravili. A najviac má vyšuchané gule. Že tu aj predlaktia, aj prsty, aj jedno s druhým. Mierec, tebe najlepšie, keď budeš normálne narovno. Môžete nasedať si svaly, hej, a takto zakloním, čo to dá, hej. Je to dobré určite? No ty vrďo, fú. Keď som bol malý, bol som hokejový brankár a to bol vlastne môj sen. Raz vystriedať Janka Lašáka v reprezentácii. Sayonara. Oe, konnichiwa. Arigato. Majte radi. No práve. Majte radi. Poďme. Ja, tak sa. Na hokej som vlastne ani neveril preto, lebo doktori mi vraveli, že hokej mi vlastne zachránil život. A neviem, nejakou najväčšou oporou po nehode mi boli určite rodičia, celkovo rodina, priatelia. A potom veľmi mi pomohli aj hokejisti Janko Lašák a Mišo Hanzuš, keď boli párkrát za mnou v nemocnici a vlastne ukázali mi nejak tú cestu.
číslo 25 nosím hlavne preto, že ho nosil Janko Lašák, čo je môj veľký vzor a je môj veľký vzor preto, že mi pomohol v nemocnici. Viackrát ma tam navštívil a ukázal, že je to človek ako každý iný. Treba povedať, že je to môj osobný obrovský úspech, lebo keď si spomeniem pred 3 rokmi, ako som tu v Kubíne na ľade jazdil sám a snažil som sa nájsť niekoho, kto by sa ku mne pripojil. V tom čase, kebyže si predstavím, že raz poletím na majstrovstvá sveta, tak asi by som bol šťastný človek. Ja som veľmi rád, že tie 2 roky zatiaľ pôsobím pri tom ústve, dalo mi to veľmi veľa do života ako človeku, že kde som si svoje hodnoty prehodnotil alebo zmenil tie hodnoty života, kde je veľmi dôležité byť zdravý a ostatné sú úplne malichernú silu. Vidím to pri tých chalanoch, aké oni majú problémy a zistil som, že ja, ako tu teraz sedím, tak som zistil, že ja som ešte problém nemal v živote. Toto je puk, s ktorým som dal svoj prvý gól na majstrovstvách sveta a veľa to pre mňa znamená a na tento puk budem určite vždy, keď sa pozriem na tento puk, bude to sprevádzať iba pekné spomienky.